Asi ste si všimli, že som trošku poprehádzoval video, takže slúbený marketing z 26. bol už včera. A dneska sa pozrieme na takú zaujímavejšiu tému, na ktorú som dosť veľa rozmýšľal. A to je, že máme vlastne mesiac a pol už momentálne túto pandémiu na Slovensku. A ako sa nám zmenili tie životy aj z toho fotografického hľadiska? Predtým, ako začnem rozprávať o tom, čo sa stalo z fotografického hľadiska, tak sa mi podarilo vybaviť takýto malý link tu na dole, takže keď budete niečo objednávať v AKVT-čku, použite tento kód a dostanete tam nejakú maličku zľavu, lepšie ako nič, aj každé percento sa počíta. Poďme sa pozrieť na to, ale čo sa stalo vlastne za ten mesiac a pol pandémie a čo sa stalo medzi nami fotografmi a aký to má vlastne dopad. A nie že dopad, ale čo nás to naučilo. Lebo ja si osobne myslím, že strašne veľa nás to naučilo, aspoň mňa osobne. Prvá vec, čo je veľmi dôležitá, a čo si ja myslím, že naozaj také dôležité je, že viete to, ja sa hýbem v eventovom svete. To znamená, 90% môjho príjmu tvoria fotenie eventov alebo veci k tomu pridružených, či už sú to nejaké business portréty alebo reklamné kampane. Proste patrí to kvázi pod tú eventovú sféru. Svelosti svojským spôsobom, ale patrí. Január, február býva štandardne v našej branži mŕtvý, kedy oddychujeme a potom zrazu prišla takto korona a všetko sa vyplo. OK, vyplo sa, stáva sa, je to riziko podnikania, ja som s tým rátal, lebo som vedel, že už niečo dojde, nejaká kríza, nečakal som, že dojde až toto, ale rátal som s tým niečo, že prišlo. A dneska sa pozriem na to, že čo ma to naučilo, lebo naozaj, že z ničoho ničom prišiel o celý svoj príjem, ktorý bol založený iba na jednej sfére, a bol založený na sfére kontaktu ľuďmi, fyzického kontaktu s ľuďmi, či naozaj, keď som fotil eventy, 400-500 ľudí pokope, business portréty, takto v jednej miestnosti sme pár metrov od seba, keď to fotíme, rozprávame sa, make-up artistka takto tam maluje. To znamená, toto všetko sme museli zrušiť. Ale naučilo ma to veľmi jednu dôležitú vec, je to, že nemôžem mať až takto zamerané to portfólio iba na jednu stranu. Ja teraz napríklad veľmi závidím fotografom, ktorí fotia v štúdiu nejaké produkty. Dneska bol u mňa kamarát Vlado a vravel, že už pracujú naplno, proste majú, došlo mi až do štúdia veci a fotia produkty na figurinách. A takisto veľa ľudí proste začalo fotiť veci na Instagram. Ja tiež, áno, našiel som si nejaké značky, ktoré som oslovil, začal som s nimi nejako spolupracovať, aby sme nafotili aspoň nejaký ten content na Instagram. To sú napríklad veci, ktoré minimálne tento content na Instagram som veľmi dlho odmietal, lebo proste mi to prišlo, že OK, nie je to úplne také kreatívne, nedá sa tam až tak vyžiť, aspoň pre mňa sa z toho nedá sa v tom tak nejako že nájsť a skúšať niečo zaujímavé. A teraz som si uvedomil, že vlastne musím. Aby som prežil, aby som neumrel od hladu, aby som nebol odkazaný iba na mojich kafí supporterov. By the way, ďakujem veľmi pekne všetkým kafí supporterom za túto kávičku dnešnú večernú. Proste musel som sa nejako adaptovať. Ďalšia vec, čo ma to naučilo mimo toho fotografického hľadiska, a teda nie mňa, ale ľudí, s ktorými sa stretávam, s ktorými komunikujem, je to, že ľudia naspäť išli do tej prírody a začali mať nejaký vzťah k tej prírode a podľa mňa to je veľmi dobrá vec. Ale čo je oveľa dôležitejšie, tak začalo vidieť medzi ľuďmi takú nejakú súdržnosť. Lebo všetci bojujeme proti tomu istému nepriateľovi zrazu. Vždycky sme bojovali proti niekomu vo vláde a niekomu na vedení tej firmy a niekomu a nejakému zahraničnému nepriateľovi. A zrazu všetci, celá planéta bojuje proti tomu istému nepriateľovi. Áno, je to virtuálne povedané, ale čo sa stalo je, že tí ľudia začala vznikať výrazne tá silnejšia komunita. Zrazu ľudia začali šiť rúška a rozdávať ich len tak dôchodcom. Zrazu ste zavolali konečne svojej babičke po pol roku, spýtali sa jej, ako sa máš, nepotrebuješ niečo nakúpiť? To sú veci, ktoré sme predtým brali tak ako nepodstatné a zrazu je to niečo, čo sa u nás teda nejak otvorilo. Proste tá súdržnosť. Rovnako ako ja som z ničoho nič začal natáčať takéto videá, aby som pomohol iným fotografom. Rovnako sa objavilo obrovské množstvo kafí supporterov, ktorí mi proste prispievajú na to, aby som mal kávičku. A medzi tými ľuďmi začala byť obrovská súdržnosť. Naozaj, ja som si tiež začal strašne veľmi ľuďmi komunikovať cez Instagram a cez Facebook. Úplne randomní ľudia, ktorí nie sú a dokonca veľa mi z nich potom vravilo, že ja som sa bál, že mi ani neodpíšeš. Odpíšem, ja sa snažím odpisovať každému, nie vždycky sa to dá. Ale proste teraz nastala medzi tými ľuďmi taká súdržnosť, lebo zrazu to není o tom, že idete 8-5 do práce a potom máte tréning a potom idete na pivo a potom o 11. večer prídete domov a rovno si ľahnete do postele s opicou a idete spať alebo niečo iné. A proste zrazu tí ľudia, tí čo majú normálnu prácu, ešte majú to šťastie, že chodia do roboty,
tak potom prídu domov, venujú sa manželke, venujú sa deťom, začnú sa vzdelávať. A toto je ďalšia vec, ktorú som tak obrovsky všimol, lebo sledujem tých ľudí a posielajú mi aj iní fotografi fotky, že čo doma skúšajú. Ľudia sa naučili proste, alebo vy ako fotografi, aj ja ako fotograf som sa naučil využívať to, čo mám. Ja som bol vždycky zvyknutý na to, že áno, keď sa ide robiť shooting, tak to musí byť veľký shooting, veľa svetiel, musí to byť všetko krásne pripravené. A zrazu som sa dostal do toho, že nemám ako. Ja nemôžem ísť do rentálu si požičať teraz svetlá. To znamená, musím používať iba tie, ktoré fyzicky mám doma, to znamená tie moje, ktoré mám zakúpené. Taktiež to není o tom, že teraz skočím do nejakého obchodu a nakúpim tam nejaké špeciálne dekorácie a nejako si to dočačkám alebo vybehnem, nájdem randomnú modelku. Fú, už dávno nie. Čiže proste naučili sme sa robiť s tým málo, čo máme. A ja si myslím, že to je to najdôležitejšie z tohto celého, že ľudia sa proste uskromnili to, čo majú, už sa prestali pozerať aspoň podľa mňa tak na ten materiálny svet a to, čo majú, chcú reálne využiť, využívať to plnohodnotne, či už je to čas alebo tá fototechnika, že chcú to celé využiť a použiť tak plnohodnotne a s tým, čo majú, lebo vedia, že tie možnosti sú minimálne. A ja si myslím, a dokonca aj ja som nafotil napríklad sériu fotografií s mojou bývalou priateľkou a použili sme na to obyčajný, úplne jednoducho moju spálňu, našli sme si nejaký roh, kde bolo dostatočne veľa priestoru na to, aby som tam vôbec rozložil statív a dal nejaké svetlo. Celé som to nafotil na jedno svetlo, však tu sa môžete pozrieť na prvú fotku, čo som už stihol vyretušovať. Proste úplne čo najjednoduchšie. A toto ja si myslím, že by mohli tí aj ostatní fotografi robiť a podľa mňa to aj robia. Proste využite to, čo máte k dispozícii, naučte sa s tým robiť, zistite, ako sa dá kreatívne niečo použiť alebo ako niečo nové vymyslieť, lebo teraz máte zrazu ten čas, lebo už nejdete po robote na tréning a na pivo s kolegami alebo nemáte nejaký business meeting alebo pracovnú cestu, proste nie je to. Čiže ukončite svoju robotu, naučite deti, navaríte večeru, najete sa a máte čas kvázi pre seba. Čiže ja sa veľmi snažím celú túto pandémiu a túto krízu brať tak nejak pozitívne. Napriek tomu, že mi vypadli absolútne všetky zdroje príjmu, ale myslím si, že aj toto je ten spôsob, že táto pandémia nás mala niečo naučiť a ja to mám taký pocit, že tých ľudí to začína niečo učiť. Pokiaľ so mnou samozrejme nesúhlasíte, kľudne mi to napíšte do komentáru, ale ja čo komunikujem so všetkými, tak majú veľmi podobný názor. Takže ďakujem všetkým mojim kafi supporterom za kavičku a zajtra sa už vidíme, idem rovno natočiť to ďalšie video.